Ahojte, dnes vám ukážem, ako si môžeme jednoducho a efektívne upraviť kvalitu vody tak, aby bola nielen pitná, ale aj chutná. Budeme k tomu potrebovať vodu. Môže to byť akákoľvek voda, buď z vodovodného kohútika, alebo z rieky, ako ste mali možnosť vidieť pred chvíľkou. A tento prístroj, destilačný prístroj, ktorý sa volá Waterwise 4000 a je zložený z troch častí. Vám hneď ukážem. Prvá časť je zberná nádoba. Vidíte, aká je čistá. Druhá časť, chladič a filter. Tento filter je uhlíkovo-kokosový. A potom ďalšia zberná nádoba na čistú, už prefiltrovanú vodu. Postup je jednoduchý. Tú vodu si nalejeme sem. Tento prístroj funguje na báze odparenia vody, že najprv sa táto voda prevarí, prejde varom, odparí, tuto sa zachytí, začne sa chladiť, následne prejde cez uhlíkovo-kokosový filter a tuto ju zachytíme. Táto voda bude mať určitú teplotu, cca okolo 40 stupňov, je dobré, ak sa potom trošku nechá odstať a vychladiť. Takto upravená voda má podobné vlastnosti ako dažďová voda, akurát s tým rozdielom a kvázi bonusom, že prešla varom. Čiže všetky organické časti v nej už nebudú. Jej výhodou je aj to, že všetky časti, napríklad nejaké ťažké kovy, sa zachytia na spodku nádoby, neprejdú procesom odparenia a maximálne, ak by boli nejaké miniatúrne časti, tie sa zachytia v uhlíkovom filtri. Táto voda je úplne čistá, zbavená všetkých aj minerálov, či organických alebo anorganických. Podobá sa vode, ktorú nájdete napríklad ovoci, tá je takisto určitým spôsobom destilovaná, ktorá vlastne prejde procesom destilácie vďaka koreňom, rastlina si tú vodu natiahne. Takisto voda, ktorá sa nachádza v thajských kokosoch, ten strom si tú vodu taktiež natiahne. Alebo sú to uhorky, paradajky, melón, to je vlastne ten istý princíp. Mnohí ľudia si kladú otázku, či destilovaná voda je bezpečná, či je bezpečné piť destilovanú vodu. Je dobré rozlišovať destilovanú vodu, ktorá je pripravená technickým spôsobom, kde jej vodivosť je upravovaná, a destilovanú vodu pomocou tohto prístroja, ktorá prejde len varom, odparením a filtráciou. Proces filtrovania trvá od množstva vody. Vo vnútri je riska, kde nalejeme približne 4 litre vody. Na prefiltrovanie 4 litrov vody potrebujeme 4 hodiny. Tu nám to už pekne kvapká, ako môžete vidieť. Táto voda neobsahuje nič. Bola zbavená vlastne všetkého. Ale my si môžeme jednoducho obohatiť. Túto vodu môžeme použiť do smoothies, môžeme si tam dať rôzne buriny, môžeme ju použiť do polievok, na varenie čaju napríklad. A tým pádom dôjde k naviazaniu týchto látok na túto vodu a takýmto jednoduchým spôsobom si vodu obohatíme o organické látky, aby bola pre naše telo prospešnejšia.